Ja som vám chcel iba poradiť, vy, ktorí ste z takých typov ako ja, akože viem, že niektorí to vedia normálne urobiť, že tabletku máte problém hltnúť, normálnu tabletku. Ja som teraz na antibiotikách, konkrétne týchto Znobact 500 mg. Takže návod na to, keď ju nemôžete hltnúť, je to, že si zoberiete nejaký pohár. Lebo antibiotika majú na sebe takú vrstvu, takú hrubšiu, takú keby obal. A to sa vám akože rozpustí, keď chcete dať do vody, ale nerýchlo. Takže ja si zoberiem strúhatko, akože viem, že to je úplne blbý nápad, aj blbé to je. Zoberiem si strúhatko a zoberiem si to na túto časť takú drapľavú, také bodky. Máte tu také a také drapľavé. A ja si na to natriem a mám pokoj. A zalejem si to trošku, len trošilinkou žusu, lebo to budete mať horké. A normálne to vypijem a mám pokoj. Takže to bol návod, kto nevie hltnúť tabletu. Budem rád za like a odber. Ďakujem. Čaute.